Ak chceš začať tvoriť content, tak si presne takto blízko k tomu, aby si začal. Dnes ti ukážem, ako točiť videá tak, aby ich ľudia chceli sledovať a aby s nimi rezonovali. Ukážem ti 6 základných pilierov, vďaka ktorým budeš vedieť poskladať takéto video aj ty ešte dnes. Let's go! Ahoj, moje meno je Marek. Posledné 4 roky sa venujem full-time tvorbe obsahu v spolupráci s DP Marketing Group. Za ten čas som vytvoril viac ako 2000 videí pre klientov v rôznych segmentoch a spolupracoval som s množstvom firiem a podnikateľmi. A teraz chcem dokumentovať svoju cestu, zdieľať skúsenosti a ukázať ti, čo dnes naozaj funguje online. Dnes žijeme v dobe, kedy content robí každý. Trh je presýtený a všetko vyzerá až veľmi podobne. Lenže nemusí to znieť rovnako. Každý z nás má svoj unikátny príbeh, svoj unikátny štýl, svoj vibe, svoj výber hudby, svoj štýl editu. Každý z nás je v tomto úplne odlišný. A práve to je tvoja výhoda. Pretože v dnešnej dobe AI, kedy si dokážeme vytvoriť AI avatarov, ktorí kopírujú mimiku, kopírujú hlas, vyzerajú čím ďalej tým lepšie, tak autenticita je v tomto bode najcennejšia. To isté platí pre trendy. Trendy prídu, trendy odídu, ale tvoja unikátna perspektíva a tvoja originalita tu zostane. Čiže čo tým chcem vlastne povedať? Tvoja autenticita je tvoja stratégia, pretože nebolo nikdy ľahšie sa dokázať odlíšiť od zvyšku. A vysvetlím ti to jednoducho, pretože to, čo si zažil, to, čo vieš a to, aký máš za sebou príbeh, je niečo, čo je unikátne a čo je vlastné len tebe. Nikto iný to neprežil, len ty. A toto je niečo, čo ti nikto nezoberie a nikto to nevie napodobniť. Takže ešte predtým, ako začneš točiť, tak prosím ťa, maj toto v hlave. Čiže ako začať točiť? Reálne? Stačí ti mobil. Nemusíš mať kameru za 1000 eur. Toto je asi jedna z najväčších hlúpostí, ktoré ľudia môžu urobiť. A vidím to pri veľa ľuďoch, že proste oni si hľadajú akýby dôvod, ktorý urobí ich ešte neexistujúci obsah lepší. Napríklad, že začnem točiť content, keď si kúpim kameru. Ak ti môžem dať radu, tak na začiatku pracuj jednoducho s tým, čo máš. A mobil je niečo, čo máme každý vo vrecku, každý jeden deň. A v dnešnej dobe sú už tieto zariadenia natoľko schopné, že v niektorých prípadoch sú lepšie ako kamera. Čiže vykašli sa začiatkom na drahú techniku a začni točiť s tým, čo máš. A popravde máš to asi práve buď v ruke alebo vo vrecku. Na začiatku nejde o tú techniku. Ide o to, aby si sa dostal do toho procesu, našiel si systém a štýl, aký chceš tvoriť. A keď už budeš v tomto procese, tak si tú techniku môžeš kedykoľvek upgradenúť. Ale jedna vec je oveľa dôležitejšia ako kamera. Keď zapneš kameru, tak to nemôže mať vibe, ako keby si rozprával nejakú prezentáciu alebo nejaký referát v škole. Namiesto toho si predstav, ako keby si sa rozprával s kamošom, ktorý sedí oproti tebe. Rozprávaš pritom normálne, používaš emócie, raz si nadšený, raz si vážny, jednoducho nie si robot. A presne toto chceš preniesť do videa. Ja viem, rozprávať do kamery je divné. A je to divné aj pre mňa, tiež som v tomto nový, pretože väčšinu času stojím skôr za kamerou ako pred ňou. Ale je to jednoducho skill, ktorý treba trénovať. Ďalšia vec, meň uhly. Toto je jedna vec pri tvorbe obsahu, ktorá môže urobiť z nudného, sedavého videa dynamickejšie a viacej zaujímavé video. Používaj nadhľad, odhľad, profil, záber na priamo, striedaj ich, ale rob to so zámerom. Nemusíš to preháňať, ale každý takýto strih alebo zmena prostredia dodá tomu videu dynamiku. Ďalšia vec sú B-rolls. Sú to zábery navyše, ale robia veľký rozdiel. Pomáhajú ti dovysvetliť pointu, ukázať, o čom hovoríš, alebo premostiť medzi časťami vo videu. Môžeš používať rôzne typy detail, medium shot, wide shot. Takto docieliš ešte väčšiu dynamiku v tom videu. Aby som ti dal príklad, ako ja používam B-rolls, ak rozprávam o práci, kedy niečo editujem, tak moje B-rolls sa točia okolo napríklad môjho pracovného stola. Ak hovorím napríklad o ceste alebo o tom, že niekam sa presúvam, tak sa snažím tam vkladať zábery z tej cesty. Je to jednoduché, ale silné. Ďalšia veľmi podstatná vec je svetlo. No a to najlepšie svetlo, ktoré môžeš použiť, je denné svetlo. Presne to, ktoré mne už pomaličky dochádza. Svetlo je niečo, s čím sa hrám a občas aj bojujem pri každom jednom videu. Ale ak nemáš prirodzené svetlo, tak ho vieš doplniť umelým svetlom. Ale na začiatok by som sa skôr orientoval na to, že snažiť sa točiť počas dňa
ideálne môže ísť von, alebo ak nechceš ísť von medzi ľudí, alebo tak jak ja napríklad, že som išiel do parku, tak môžeš využiť denné svetlo doma. Napríklad nájdi si doma miesto, kde máš dostatok denného svetla a toto môže byť pokojne tvoj workspace na tvorbu videí. Čiže svetlo je určite niečo, čo nepodceňuj, pretože aj keď máš kameru, jak som spomenal, za 1000 eur, tak ti to je na prd, lebo bez toho svetla toho veľa neurobíš. A posledná šiesta vec, ktorá je extrémne dôležitá, je zvuk. Zvuk je napríklad niečo, čo si myslím, že častokrát ľudia podceňujú. Môže mať to najlepšie video, aké si vytvoril, ale pokiaľ ten zvuk nebude dobrý, tak celé to bude také nie je veľmi dobré. Častokrát je zvuk jednoducho dôležitejší ako obraz. Čo ja používam pri svojej tvorbe, tak napríklad sú to klopové mikrofóny, ktoré používam či už na iPhone alebo aj na kamere. Klopový mikrofón je perfektný v tom, že ti dá voľnosť pohybu. To znamená, že môžeš ísť od kamery pokojne aj na 500 metrov ďaleko a stále budeš mať dobrý zvuk. Alebo, čo ešte používam a čo mám akurát aj teraz setupnuté na tejto kamere, tak je smerový mikrofón. Čo by som mal odporúčať na začiatok, tak je určite zainvestovať do klopového mikrofónu, pretože to je niečo, čo je ideálne na tvorbu na iPhone napríklad. Takže ešte raz, nezáleží na tom, na čo točíš. Aj z mobilu vieš robiť kvalitné video, ale to najdôležitejšie je tvoj príbeh, tvoja autenticita a tvoja energia, pretože ľudia sa spájajú s ľuďmi, nie s dokonalým obrazom. Ak vieš rozprávať tak, že sa človek na druhej strane cíti byť vypočutý a pochopený, tak si vyhral. A všetky ostatné technikálie doladíš v čase. To je odo mňa všetko. Ak sa ti toto video páčilo, tak to už poznáš. Daj like, subscribe a vidíme sa pri ďalšom videu. See you soon.